Ako vnímate atmosféru okolo univerziády vy osobne? No, v každom prípade sa tomu teším, že sa to podarilo všetko pripraviť, aj keď možno toho času bolo veľmi málo a dnes mám pocit, že po tej technickej stránke určite je to zvládnuté a myslím si, že tí, ktorí prišli a videli Štrbské pleso opäť v tom takom typickom športovom duchu, že môžu byť tomu nadšení, že sa to podarilo v podstate všetko pripraviť, minimálne vlastne po tej technickej aj tej športovej stránke a rovnako aj my za región sa to snažíme odprezentovať okolitý tatranský región, mesta a obce, takže sa tomu rovnako teším, že aj sme sa dokázali takto nejako zomknúť, pomôcť a pripraviť aj dobrú prezentáciu samotného regiónu a aj trošku technicky pomôcť celému tomuto podujatiu, pretože predsa len tá veľká ťarcha bola práve na pleciach obce Štrba a ja sa teším tomu, že to celé Podhorie sa pridalo k tejto myšlienke, k výzve obce Štrba, aby sme sa teda nejakým spôsobom dali dohromady a podporili to podujatie aj možno svojou účasťou, aj tou technickou pomocou, aj tou prezentáciou a teším ma, že je tu veľa ľudí, aj na samotnom regionálnom stánku prišlo veľmi veľa ľudí. Zastavili sa, pýtali sa, vlastne chceli viac vedieť aj o tomto podujatí, aj vôbec o celom regióne, o tom, čo sa vlastne tu deje a čo sa ponúka, čo nového máme v našom území pod Tatrami, takže teším sa tomu, že to prináša aj tento efekt, nielen ten športový, ale aj zároveň prezentuje to celé územie a myslím si, že zatiaľ to zvládame relatívne v rámci tých možností, ktoré máme dobre. Ja sa teším tomu, že to tak vlastne by malo byť až do toho posledného dňa do nedele a teda, že v nedeľu to zhodnotíme potom tak, že ten týždeň skutočne sme zvládli čo najlepšie. Dnes sa práve prezentovala spišská Bela a Kežmarok. S čím ste prišli vy za vaše mesto? Tak za mesto, tým, čo nás tak v poslednej dobe tak tradične spája to okolie v podstate takými tradičnými produktami, v podstate zemiaky a zemiakové špeciality s našim maskotom Grúlkom, teda prezentácia tej našej tradičnej domácej regionálnej kuchyne, ale postavenej na zemiakoch a všetko, čo s tým súvisí. Zároveň prezentácia miestnych vlastne nápojov, povedzme aj alkoholových, či už to bol tatranský čaj, ale v podstate aj spišská borovička a ďalšie, čiže opäť také tradičné nápoje, ktoré sme tu prezentovali. No a zároveň dobrá muzika v podstate, rovnako aj remesla, prezentovala sa stredná umelecká škola s rôznymi remeslami, takže teším sa tomu, že v podstate sme ponúkli to, čo v tom našom malom území v podstate ponúknuť môžeme a myslím si, že práve tá ochutnávka jedál a tých nápojov a tej tradičnej kuchyne tá zožala, myslím, že najväčší úspech popri tom, že samozrejme sa mohli dozvedieť ľudia, ktorí navštívili stánok, aj zaujímavé informácie o nás a o celom regióne, ale myslím, že tá kuchyňa bola, myslím, najzaujímavejšia asi. Ktorá zo športových disciplín vás osobne najviac zaujala alebo zaujme? V podstate ja som skôr, teda určite zaujímavé sú skoky, ale ja som skôr taký fanúšik biatlonu, takže, ale to žiaľ nie na Štrbskom plese, takže skôr možno tej behy blízke biatlonu, ale určite sú zaujímavé skoky, ktoré momentálne sledujeme, tak teším sa tomu, že v podstate opäť sa podarilo obnoviť a zmodernizovať skokanský mostík a teda opätovne po dlhom období sú tu preteky vlastne skokov na lyžiach, takže, ale určite viac biatlon.